Psi pes. Zvukový magazín pre milovníkov psov so špeciálnym výcvikom. Číslo 2. Rok 2024. Ročník 31. Vydáva výcviková škola pre vodiace a asistenčné psy OZ. Zostavuje a odborne vedie Andrea Kujovičová. Do čísla prispeli Andrea Kujovičová, Michal Sihelský. Obsah. Slová na úvod. Otvárame dvere do sveta psov. Rady a tipy. Veterinárne okienko. Dejiny sveta v 50 psoch. Z archívu magazínu. Z kuchyne pre psy. Slová na úvod. Nič nečiní človeka ľudskejším ako láska k zvieratám. Henry Fielding. Milé poslucháčky, milí poslucháči. Tie najkrajšie mesiace, počas ktorých sa prebúdza príroda, rodí nový život a predlžujú dni, sú už za nami. Pod prístrežkom našej terasy si v máji, v črepníku schovanom za trámom, postavili bez stavebného povolenia nový domov dva vtáčiky. Asi o 2 týždne na to sme pod črepníkom na terase našli aj vajcové škrupinky. A keď čierny samček a šedá samička s červenými chvostíkmi prinášali do črepníka stále ďalšie červíky, tušili sme, že už máme na terase asi aj mladé vtáčiky. Začalo nás baviť pozorovať cez sklenené dvere situáciu pod prístrežkom terasy. Z črepníka postupne vytrčalo až 5 malých zobáčikov a bolo dojemné sledovať, ako im zodpovední rodičia od svitu do mrku neúnavne prinášajú ďalšie a ďalšie dávky potravy. Obmedzili sme svoju prítomnosť na vlastnej terase domu, aby sme nestresovali rodinku votrelcov, obývajúcich čiernu stavbu na našom pozemku. Keď Jano polial záhradu, starostlivým rodičom veľmi pomohol, lebo pre nákupy nemuseli lietať ďaleko. Bohatú úrodu červíkov mali v mokrej zemi zrazu všade navôkol. Napokon sa z malých zobáčikov vykrmili na väčšie hlavičky, ktoré z črepníka vytrčali ako z napolitánkového kornútka kopčeky zmrzliny. Črepník im bol zjavne malý, ale rodičia ich ďalej vykrmovali a vykrmovali. Raz ráno sme jedného z vtáčikov našli sedieť za stolom na lavici. Buď čakal na pivo, alebo ho pre nedostatok miesta vytlačili z črepníka súrodenci. Po záhradách sa potulujú dedinské mačky a tak z obavy o jeho život ho Jano chytil a usadil naspäť do črepníka, nech si ho mama stráži. Na druhý deň už boli dole na terase dva vtáčiky. Viacej skackali ako lietali, ale rodičia ich pri pokusoch o lietanie výživne podporovali neustálým prísunom potravy, až napokon obdivuhodným spôsobom odprevadili z domova všetkých 5 svojich potomkov. Chvíľu sme sa mohli cítiť ako skutoční vlastníci našej terasy, no netrvalo dlho a už o pár dní sa celá situácia zopakovala. Do črepníka si samička najskôr naznášala konáriky a stebla trávy, ba nepohrdla ani srsťou zo psov. Nepozdávalo sa nám, že by sa náš párik s červenými chvostíkmi mohol dvakrát za sebou zahniezdiť. Jano využil kratučku neprítomnosť samičky a v črepníku narátal vajíčok tentokrát 6. Doštudovali sme si, že tento vtáčik s červeným chvostíkom sa nazýva žltochvost domový, lebo na jeseň mu vybledne červené sfarbenie. Samička znáša, aj podľa predpisu, vajíčka v máji a júni dvakrát po sebe. Vyplatilo sa nám pritúliť pod našou strechou tieto nenáročné operence. Doteraz nám slúžia ako biolapače komárov či hmyzu a pritom nám robia aj spevácke predstavenie. Neuveriteľný príbeh plný náhod som prežila už o niečo skôr. Bolo vtedy mojim dobrým zvykom, že som pravidelne každý pondelok za pomoci asistentky vyupratovala celý dom. Jedného dňa však, len čo som za asistentkou zabuchla dvere, ozvalo sa z obývačky ťukanie. Až sučka Adelka ma zvedavo zývajúc od kozuba priviedla na stopu, odkiaľ ten zvuk ide. Bála som sa otvoriť sklenené dvierka na kozube, lebo som tušila, že je tam niečo živé. Privolala som si Jana na pomoc. Ten votrelec je vrabec, zrejme vletel komínom dnu a von by chcel výjsť slušne, cez schodové dvere. Vystrašila ma predstava, ako vrabec s perím špinavým od popola splašenie lieta po mojom vyleštenom dome. Našťastie bol ohľaduplný a von vyletel tou najkračšou cestou cez terasové dvere.
Záhadou pre mňa na tomto príbehu ostáva, že o týždeň v pondelok, len čo som za asistentkou zabuchla dvere, z obývačky sa opäť ozvalo ťukanie. Zdalo sa mi štatisticky nepravdepodobné, že by som sa dvakrát po sebe mohla dostať do úplne rovnakej situácie. Zavolala som znova Jana na pomoc. Aj on si už o mne myslel, že mi z tých vrabcov šibe. Ale keď ho na vlastné oči uvidel, jasne mu vysvetlil, že z nášho komína si tobogán robiť nebude. Máj je čas lásky a plody tejto lásky vydáme aj v našej záhrade. Sused nás požiadal, aby sme si prehádzali skládku dreva na dvore. Jeho poľovný pes sa vraj nedá odvolať od plota, určite tam bude ukryté niečo živé. Našim psom nič neprekáža, ohradil sa Jano, ale pre pokoj susedovho psa prehádzal drevo v našej záhrade. Našiel pod ním dve malé mačiatka. Ich matka si ich tam odložila v presvedčení, že práve toto miesto bude pre nich bezpečné, lebo zrejme veľmi dobre vedela, že naše strážne psy sú trénované vo výcvikovej škole pre vodiace a asistenčné psy v Bratislave. Milí priatelia, myslím, že aj mesiac august má svoje čaro, najmä pre záujemcov o naše letné sústredenie. Po roku sa už na stretnutie s vami netrpezlivo tešíme a vám, ktorí ste sa na rekondičný pobyt v Nitre neprihlásili, prajem aspoň príjemné počúvanie druhého čísla magazínu Vodiaci pes. Andrea Kujovičová. Otvárame dvere do sveta psov. Výhody života so psom. Nie je nič lepšie ako dlhá prechádzka počas chladného jarného rána s vašim štvornohým priateľom po boku. Alebo výraz radosti na tvári vášho psa, keď zdvihnete loptičku a on vie, že je čas ísť sa hrať do parku. Dokonca aj oddych doma je príjemnejší, keď máte pri sebe svojho psieho priateľa a on cíti to isté. Existuje staré a nepochybne pravdivé príslovie, že láska, ktorú dávame zvieratám, sa nám 10-násobne vráti. Skôr ako sa pustíte do výberu vášho nového štvornohého priateľa, si však musíte všetko dobre premyslieť. Starostlivosť o psa môže byť veľmi náročná. Je to celoživotný záväzok, pretože váš pes bude od vás závislý pomerne veľa rokov. Ak ste si istí, že budete mať na psa dostatok času, že vám váš životný štýl umožní sa o ňo plnohodnotne starať a ak ste si naštudovali vlastnosti a osobnosti rôznych premien psov, aby ste našli najviac vyhovujúceho spoločníka, môžete sa tešiť na nespočetné výhody života so psom. Štúdie preukázali, že majitelia psov majú nižší krvný tlak a nižšiu hladinu cholesterolu ako ľudia, ktorí doma psa nemajú. Ľudia, ktorí majú psa, majú aj nižšie riziko vzniku menej závažných či vážnych zdravotných problémov. Majitelia psov majú vo všeobecnosti silnejší imunitný systém, vďaka čomu sú zdravší a za svoj život prekonajú menej chorôb a infekcií. Majitelia psov navštevujú lekára menej ako ľudia, ktorí nemajú domáceho miláčika a je taktiež menej pravdepodobné, že budú potrebovať užívať lieky. Ak má človek psa, rýchlejšie sa zotavuje z chorôb a dokonca má väčšiu šancu na úplné zotavenie z infarktu. Deti, ktoré žijú v domácnosti s chlpatým priateľom, majú v škole nižší počet zameškaných hodín zo zdravotných dôvodov. Deti s chronickým ochorením často lepšie zvládajú liečbu, ak majú doma psa. Psi vzbudzujú pocit emocionálnej pohody, pretože nám poskytujú bezpodmienečnú lásku a náklonnosť. Preto sú skvelými spoločníkmi pre osamelých ľudí, ktorým poskytujú útechu. Život so psom môže ľuďom pomôcť prekonať osobnú traumu spôsobenú napríklad smrťou milovanej osoby. Spoločnosť psa môže ľuďom pomôcť prekonať aj psychické ťažkosti a cítiť sa opäť lepšie. Pravidelné venčenie psa nepochybne zlepší vašu fyzickú kondíciu a pomôže vám udržať si pevné zdravie. Na prechádzkach sa stretnete s inými majiteľmi psov. Vy a váš pes tak budete mať možnosť nadviazať nové priateľstvá. Prechádzky sú tiež skvelou príležitosťou zabudnúť na všetky starosti a stráviť kvalitný čas s vašim verným priateľom. Okrem všetkých týchto výhod by ste nemali zabúdať na to, že mať psa je predovšetkým obrovská zábava. Pes vás dokáže rozosmiať, bude na vás oddane čakať po náročnom dni strávenom v práci a takmer vždy, keď potrebujete útechu, ho môžete objať alebo vziať si ho do náručia. Psi dokážu vykonávať aj rôzne funkcie na podporu ľudí v núdzi. Tieto môžu zahŕňať sprevádzanie nevidiacich na verejných priestranstvách,
asistovanie postihnutým pri obliekaní, otváraní dverí, zapnutie svetla alebo prinesenie predmetov. Signalizovanie nepočujúcim vybrané zvuky, napríklad plač dieťaťa, zvonček, telefón a podobne. Varovanie majiteľa pred epileptickým záchvatom. Podporovanie dieťaťa v rozvoji, napríklad pri autistickom spektre. Nezabúdajme, že pracovné psy, okrem toho, že majú každý deň veľa dôležitých úloh, musia byť aj neustále precvičované, aby bola ich práca vždy na najvyššej úrovni. Pes je najlepší priateľ človeka. Toto ľudové príslovie sa v realite neodráža o nič lepšie ako v prípade psích asistentov. Ich oddanosť ich opatrovateľom a zodpovednosť sú skutočne neuveriteľné. Je zaujímavé, že mnohé psy sa ocitnú v podpore svojich majiteľov, aj keď neabsolvujú špeciálny výcvik. Niekedy dokonca aj nevychované psy po určitom čase informujú svojich majiteľov o nadchádzajúcom záchvate choroby alebo mdloby. Hoci takéto schopnosti, ktoré nie sú potvrdené certifikátom, nedávajú psovi výsady vodiaceho, asistenčného alebo signálneho psa, robia život bezpečnejším. Purina Club Logo. Stratil sa mi pes. Čo teraz? Nech sa akokoľvek snažíme, občas sa niekomu prihodí takáto nepríjemná situácia. Čo teda robiť, keď sa mi stratí pes? Na to sa pozrieme v tomto článku. Najskôr si ale povedzme, ako sa preventívne pripraviť na takúto situáciu. Čo môže pomôcť, aby sa k vám psík rýchlo vrátil, ak ho niekto nájde? Za prvé, čip. V dnešnej dobe je čipovanie povinné, takže by ho mal mať aj váš psík. Po načítaní čísla čipu môže veterinár v databáze pozrieť, komu psík patrí. Za druhé, obojok s telefónnym číslom. Nález sa vám jednoducho zavolá a psíka môžete mať späť veľmi rýchlo. Existujú rôzne riešenia. Ja som mal kapsulu, v ktorej bol zavretý papierik s telefónnym číslom a bola pripnutá o obojok. Teraz sa mi ale viac pozdáva riešenie s vygravírovaným telefónnym číslom. Za tretie, GPS obojok. V tomto prípade nie nálezca, ale rovno vy viete psíka nájsť, lebo vidíte, kde sa nachádza. Čo robiť bezprostredne potom, ako sa pes stratil? Veľmi záleží od toho, odkiaľ sa psík stratil. Ak z prechádzky, zostaňte na mieste a kričte jeho meno, prípadne privolávací povel. Psíky sa častokrát vedia vrátiť po svojej stope naspäť, takže niekedy stačí len počkať. Ak už nemôžete zostať, nechajte na mieste, kde vás opustil, nejaký váš predmet. Bundu, mikinu. Je možné, že zostane pri známych pachoch. Ak sa stratil z dvora, je síce veľká šanca, že sa vráti späť, ale pre istotu ho choďte hľadať. Čo robiť, keď sa mi stratil pes? V prvom rade určite netreba začať panikáriť. Zostaňte v kľude. Ak sa psík nevrátil na miesto, skade ušiel, tu je pár bodov, ktoré vám môžu pomôcť. Za prvé, obvolať veterinárov v okolí straty. Možno ho nálezca zobral k veterinárovi, aby skontroloval čip, prípadne ak sa psík zranil, tiež ho nálezca asi vezme k veterinárovi. Za druhé, kontaktovať útulky v okolí straty, prípadne aj mestskú políciu. Psíka možno odchytili a majú ho u seba, len sa ešte nedostali ku kontaktným údajom na majiteľa. Ak ho ešte nemajú, aspoň o vás budú vedieť a môžu vám pomôcť ho nájsť. Za tretie, kontaktovať najbližšiu obec. Starosta môže dať do rozhlasu vyhlásiť stratu psíka. Prípadne osloví aj okolité obce so žiadosťou o pomoc, aby aj u nich vyhlásili strateného psíka. Starostovi nahláste meno psíka, miesto, kde sa stratil, popis psíka a hlavne povedzte, ako psík reaguje na cudzích ľudí. Toto platí, aj keď budete kontaktovať napríklad útulok. Za štvrté, kontaktovať poľovnícke združenie. Možno ho poľovník nájde niekde v revíri. Za piate, využiť sociálne siete na zdieľanie informácií o strate psíka po rôznych skupinách. Za šieste, vylepiť letáky v okolí s fotkou, menom, krátkými informáciami a kontaktnými údajmi. Za siedme, skontrolujte internetové bazáre. Možno ho niekto našiel a dal na bazoš, či už za účelom nájdenia majiteľa alebo predaja. Za osme, zavolajte na chovateľský klub. Napríklad pri NO Suchno, ak bol čistokrvný, možno si ho chce nálezca nechať a mohol by chcieť dodatočne vydať stratené papiere. Za deviate,
Máte v okolí dobrovoľných hasičov? Kľudne sa im ozvite. Môžu vám pomôcť s hľadaním. Za desiate, vyveste informácie v školách. Deti si častokrát všimnú veci, ktoré dospelí ľudia prehliadajú. Za jedenáste, cvičáky v okolí. Tiež môžu mať informácie o túľavom psíkovi. Za dvanáste, porozprávať sa s poštármi či smetiarmi. Je dosť možné, že ho niekde zbadajú. Nechajte im na seba kontaktné údaje. Za trináste, diskusné fóra. Aj keď predpokladám, že väčšina ľudí by dala info na Facebook, môže byť, že sa nájdu informácie o nájdenom psovi aj na rôznych diskusných fórach ako dogforum.sk a podobne. Body nie sú uvedené v poradí, akom sa odporúčajú vykonávať. Záleží na konkrétnej situácii a podľa nej sa rozhodnete, čo robiť. Vždy je lepšie predchádzať strate, ako potom hľadať psíka. Držím palce, aby ste tieto tipy nemuseli nikdy použiť. Zdroj: Facebook. Keď pes zožerie, čo nemá. Naši domáci maznáčikovia sú často pristihnutí, ako si užívajú v objavovaní sveta nielen očami, ale aj svojimi chuťovými pohárikmi. Ak už ide o záhradku plnú lákavej zelene, alebo dokonca tabletky zabudnuté na stole, naši psí prieskumníci sa riadia heslom. Skúsiť sa má všetko. Bohužiaľ, tento spôsob spoznávania sveta môže viesť k rýchlej ceste na veterinu. O tom, že je mnoho vášnivých záhradkárov a pestovateľov medzi ľuďmi, nie je nič divného. Tento koníček s nami zdieľajú niektorí psi miláčikovia, hlavne šteniatka. Bohužiaľ, na rozdiel od nás, štvornohí záhradníci väčšinou kvetinky nekultivujú, ale ich žerú. A nie každá rastlinka je neškodná. Práve naopak. Medzi izbové rastliny, ktoré pri zjedení spôsobujú podráždenie dutiny ústnej, zvracanie aj hnačky, patrí napríklad Diefenbachia, orchidee, philodendron, kaládie a podobne. Pre psa je jedovatá aj aloe vera, ktorú často pestujeme ako izbovú rastlinu pre jej liečivé účinky. Medzi vonkajšie rastliny jedovaté pre psa patrí náprstník, hortenzia, oleander, rododendron a azalky. Všetky tieto rastliny u psa po zjedení môžu okrem tráviacich problémov vyvolať aj srdečné zlyhanie a smrť. Kombinácia pes a rastliny nikdy nerobí dobrotu. Niektorí psi si rastliny nevšímajú, iní sú vášniví záhradkári. Čo robiť, keď pes zožerie nejakú rastlinu, ktorú nemal? Rýchla identifikácia zjedenej rastliny je veľmi dôležitá, aby sme zistili, či sme v malom alebo v veľkom probléme. Dobre fungujú napríklad aplikácie, ktoré rozpoznávajú rastliny podľa fotografií. Internetový vyhľadávač následne pomôže, či je rastlina pre psa jedovatá alebo nie. Pokiaľ áno, zabránime psovi v ďalšej konzumácii a zavoláme veterinárneho lekára. Okrem druhu rastliny bude veterinár chcieť vedieť, kedy pes rastlinu zjedol a v akom množstve, a bude sa pýtať na to, či sa u psa neobjavujú nejaké príznaky, ako je nadmerné slinenie, krče, zvracanie a hnačka. Keď zistíme, že pes zožral jedovatú rastlinu do jednej alebo dvoch hodín po konzumácii, prvá pomoc bude vyvolanie zvracania, buď u veterinára alebo v domácom prostredí. Veľmi dôležitá je prevencia. Pokiaľ máme zvedavého psa, alebo si obstaráme šteniatko, ktoré má zvedavosť v popise práce, odstránime všetky potenciálne nebezpečné rastliny z dosahu psa. Rastlina, ktorú psi najčastejšie konzumujú, je tráva, čo má niekoľko možných vysvetlení. Tráva je pre niektorých psov bežnou súčasťou stravy a jej žúvanie môže byť prirodzeným inštinktom. Avšak, pokiaľ váš psi miláčik konzumuje trávu v nadmernom množstve, alebo to robí veľmi často, môže to naznačovať niekoľko vecí, ktoré väčšinou súvisia s tráviacim traktom. Psi si dokážu pomocou trávy vyvolať zvracanie a robia to, pokiaľ im nie je dobre. Dokážu sa tak napríklad zbaviť nestráviteľných predmetov, ktoré im spôsobujú nevoľnosť. Častá a nadmerná konzumácia trávy signalizuje potravinovú alergiu, zvlášť pokiaľ sa objavuje s ďalšími príznakmi, ako sú opakujúce sa hnačky alebo kožné problémy. Žúvanie trávy na psov pôsobí ako antidepresívum. Pokiaľ vám pripadá, že sa váš pes pasie častejšie, než je zdravé, je na čase navštíviť veterinára. Lieky? Pozor na ne. Ďalšia vec, ktorá je v každej domácnosti a ktorá môže napáchať na psovi veľké škody, pokiaľ ich skonzumuje, sú lieky.
A verte mi, že pre väčšinu psov je taká pekná plastová krabička s liekmi zaujímavou hračkou a preto ani veľmi neriešia, že má pri žuvaní nejakú divnú chuť. Ak už pes zožerie pánkovi lieky na tlak, na srdce alebo antidepresíva, je to problém. Dokonca aj analgetika na báze paracetamolu alebo ibuprofénu, ktoré my ľudia zobeme ako lentilky, môžu spôsobiť vážne poškodenie obličiek, žalúdočné vredy a ďalšie zdravotné problémy. Čo robiť, keď sa to stane? Znova. V prvom rade zastaviť konzumáciu, zistiť, čo a v akom množstve pes zjedol a kedy to pes zjedol. Z vlastnej skúsenosti viem, že to môže byť veľký problém. Pokiaľ je to do hodiny, môže byť riešením vyvolanie zvracania. Po dlhšej dobe, keď už lieky postupujú tráviacim traktom alebo sa vstrebali do krvi, musí byť liečba zvolená odborníkom. Rovnaký postup zvolíme aj v prípade, že by náš pes skonzumoval napríklad alkohol, drogu alebo niektorú škodlivú potravinu, ako je čokoláda alebo káva. Niektoré látky sa do krvi vstrebávajú veľmi rýchlo a tak samotné vyvolanie zvracania nie je dostatočnou pomocou. Keď pes skonzumuje chemikálie, ako sú kyseliny alebo bazénové chemikálie, prípadne akýkoľvek jed alebo pesticídy, herbicídy alebo jedna krysy, je to vždy kritická situácia, ktorá si vyžaduje okamžité veterinárne vyšetrenie. Tieto látky môžu rýchlo spôsobiť vážne zdravotné problémy alebo dokonca smrť. Čas v tom hrá hlavnú rolu. V prvom rade je potrebné zistiť, čo pes presne zjedol. Ak je to možné, zoberieme obal od produktu k veterinárovi. V prípade konzumácie chemických látok nikdy nevyvoláme zvracanie bez konzultácie s veterinárom. Veterinár bude potrebovať čo najviac informácií o zožratej látke, množstve, ktorú pes skonzumoval a čas, kedy k situácii došlo. Bez návštevy veterinára sa to nezaobíde. Ale ani pri včasnom ošetrení nemá pes vyhraté. Bohužiaľ, vo väčšine prípadov požitia jedu sa na to príde s odstupom času, keď pes začne vykazovať príznaky otravy a majiteľ málokedy vie, čo, kedy a v akom množstve zjedol. Ďalšie nebezpečné veci. Mnoho psov vyniká schopnosťou konzumovať predmety, ktoré nie sú na jedenie. Väčšinou ich to prejde s nástupom dospelosti, niektorým to ale zostane na celý život. Toto správanie môže však viesť k rôznym zdravotným problémom, ako je prederavenie, prípadne upchatie tráviaceho traktu. A môžem povedať, že je pre mňa až neuveriteľné, čo všetko skonzumovali moje kokrice, a nič sa im nestalo. Okrem papierových breckoviek a kartónových krabíc aj knihu. Moja sladká malá Jimmy má občas záľuby v ohryzovaní papúč, už má na svedomí asi 30 párov. A druhá, mladučká Luna, nedávno zožrala celú vonnú sviečku. Čo robiť, keď sa takéto niečo stane? Je dôležité čo najrýchlejšie zistiť, čo presne pes zjedol. Informácie o druhu a veľkosti predmetu sú kľúčové pre ďalší postup. Všetko konzultujeme s veterinárnym lekárom, nikdy nevyvoláme zvracanie, pokiaľ je predmet ostrý alebo veľký, pretože by mohlo prísť k ďalšiemu poškodeniu tráviaceho traktu. V prípade tupých predmetov, ktoré nie sú veľké a nemajú ostré hrany, môže byť vyvolané zvracanie, ale až po konzultácii s veterinárom. V niektorých prípadoch treba dúfať, že predmet prirodzenou cestou vyjde a je preto potrebné dôsledne sledovať psa a všímať si príznaky, ako je apatia, bolesť brucha a zvracanie. V niektorých prípadoch, pokiaľ ide o predmety veľké alebo ostré, môže byť nutný chirurgický zákrok. Najlepšou prevenciou je udržiavanie domácnosti a prostredia, kde sa pes pohybuje bez prístupu k malým alebo nebezpečným predmetom, ktoré by psa lákali. Je fajn, keď pes vie, čo znamená fuj alebo pusti to, alebo nesmieš, a u šteniat je dôležitý dôsledný dohľad. Ak má pes dosť hračiek, na ktorých môže uspokojiť svoju potrebu hrísť, existuje šanca, že nebude rozhryzovať a žrať nežiaduce predmety. Možno ste sa už stretli s babskou radou, ako vyriešiť konzumáciu ostrých predmetov pomocou kyslej kapusty. Myšlienka spočíva v tom, že hrubá vláknina z kyslej kapusty môže obaliť ostré predmety a pomôcť prejsť tráviacim systémom. Ale táto metóda nie je široko podporovaná veterinárnymi odborníkmi a môže predstavovať riziko. Kapusta môže pomôcť, pri najmenšom neuškodí, pokiaľ pes zjedol malé ostré kúsky. V prípade, že sa bude jednať o väčšie predmety, môže ich kapusta obaliť a spôsobiť tak nepriechodnosť tráviaceho traktu. Kedy vyvolať zvracanie?
Zvracanie je najefektívnejšie, pokiaľ je vyvolané do 2 hodín po použití škodlivej látky, nakoľko obsah žalúdka ešte nebol odoslaný do čreva. Pokiaľ pes zjedol niečo, čo do tráviaceho traktu nepatrí a čo nie je ostré a špicaté, je vyvolanie zvracania na mieste. Vždy by malo byť vyvolanie zvracania vykonané po konzultácii s veterinárom, ktorý posúdi situáciu a odporúči najlepší postup. Preto je dobré mať peroxid pre vyvolanie zvracania v lekárničke pre prípad, že sa veterinára nedovoláte alebo nebudete mať možnosť ísť za ním. Kedy nevyvolávať zvracanie? Po konzumácii agresívnych chemikálií a kyseliny. Vyvolanie zvracania v týchto prípadoch môže spôsobiť vážnejšie poškodenie ďalších častí tráviaceho traktu. Vyvolanie zvracania môže spôsobiť, že ostré predmety, napríklad sklo alebo kovové časti, poškodia pečeň alebo žalúdok. V týchto stavoch môže prísť k vdýchnutiu zvratkov do pľúc, čo môže spôsobiť vážne respiračné komplikácie alebo zápal pľúc. Ako bezpečne vykonať zvracanie? Pokiaľ sa rozhodnete v spolupráci s veterinárom vyvolať zvracanie, bežne sa používa 3% roztok peroxidu vodíka, ktorý sa dá obstarať v každej lekárni. Dávkovanie by malo byť určené veterinárom na základe hmotnosti psa. Všeobecne sa odporúča dávka 1 ml peroxidu na 1 kg hmotnosti psa. Roztok podávajte psovi do úst pomocou striekačky bez ihly. Po podaní peroxidu vodíka je vhodné psom mierne pohybovať, aby sa roztok v žalúdku premiešal a stimuloval reflex zvracania. Pokiaľ do 15 minút nedôjde k zvracaniu, je možné podať ešte jednu dávku. Niektorí psi sa zvracaniu bránia, ako spúšťač môžete psovi na koreň jazyka natrieť trochu plnotučnej horčice. Po vyvolaní zvracania peroxidom bude žalúdok psa podráždený, čo sa prejaví nižšou ochotou prijať krmivo. Veterinár ešte odporúči liečivý prípravok, ktorým žalúdok psa ochráni. Zdroj? Ing. Barbara Znoj Novotná, Sviet psú, 6/24. Rady a tipy. Vážení poslucháči, milí priatelia. V dnešnej časti uzavrieme predstavovanie produktov od spoločnosti SuperZoo, s ktorou sa výborne spolupracovalo a za tú dobu som tak mohol otestovať mnoho skvelých produktov, ktoré som nemal vôbec problém odporúčiť aj vám, držiteľom vodiacich či asistenčných psov. Práve takéto spolupráce mi umožňujú dostať sa ku širšiemu spektru produktov, spoznávať rôzne novinky a zaujímavé rôzne prevedenia produktov, ktoré sú nám síce známe, ale môžu priniesť niečo nové, praktické pri používaní v každodennom živote. Verím, že aj pre vás, našich verných poslucháčov, je určite prínosnejšie, ak vám popíšem produkt, ktorý som reálne otestoval, dlhodobejšie používal a môžem tak zhrnúť svoje skúsenosti, reálne výhody či nevýhody, ale hlavne priniesť praktický pohľad držiteľa vodiaceho psa. To by bolo o mnoho náročnejšie len z internetových stránok, recenzií bežných používateľov alebo len z možností pozrieť si produkt v kamenej predajni. Za túto spoluprácu spoločnosti SuperZoo v mene seba, ale aj v mene našich poslucháčov ešte raz srdečne ďakujem. V dnešnej časti si predstavíme čuchaciu deku, chladiacú podložku, nepremokavú podložku a maškrtu v podobe sušeného lososa. Dog Fantasy, podložka, chladiaca. Najmä, keď sa ukazovateľ na teplomery šplhal nad 30 stupňov, nie len vy, ale aj váš psík určite ocenil možnosť sa niekde schladiť. Či už ste niekde na výlete alebo doma, možno vám príde vhod táto chladiaca podložka. V minulosti som podobné chladiace podložky a iné varianty už spomínal. Je to praktická pomôcka, ktorú hlavne využijete v prehriatých bytoch, kde sa pes nemá ako schladiť. Taktiež v prírode či pri cestovaní v aute. Je potrebné dávať pozor na veľkosť, pretože malá je síce ľahšie prenosná a viac spratná, ale obsahuje samozrejme menej chladiaceho gélu. Pri veľkých psoch sa preto rýchlo zohreje a nemá taký účinok. Tiež je potrebné si dávať pozor na to, koľko má podložka komôr, v ktorých sa nachádza chladiaci gel. Z pravidla platí, čím viac, tým lepšie. Pokiaľ by mala iba jednu komoru, nemalo by to až taký účinok, lebo gel sa rozloží po stranách, zatiaľ čo pes leží napríklad v strede. Je to to isté ako vankúš, v ktorom je poddajná výplň. Pokiaľ by nebol dostatočne prešívaný, pes by ležal nie na mekom, ale prakticky na zemi. Najhoršie je, že v popise to nie vždy uvádzajú. Preto najlepšie je to vidieť osobne, prípadne ak nakupujete cez internet, požiadať o pomoc vidiaceho či niečo také vidieť na obrázkoch produktu.
Sú ale aj podložky, ktoré majú akoby rašelinový gel, ktorý je tuhší, preto pre psa poskytuje aj mäkkú podložku, ktorá nepotrebuje väčší počet komôr. Pri takejto podložke je nevýhoda jej skladnosť a prenášanie pri cestovaní. V tomto prípade ide o druhý variant. No ide o vylepšenú verziu podložky, takže už nie je tak hrubá ako tie, s ktorými som mal možnosť sa stretnúť, a teda je skladnejšia. Jej výhodou je, že má viac chladiaceho gélu ako pri prvom variante, teda má aj vyššiu účinnosť, princíp je však rovnaký. Možno si poviete, na čo mi je chladiaca podložka, keď sa pes má kde schladiť? Na jednej strane je to určite pravda. Ak máte v dome alebo byte kachličky, určite tú možnosť má. Na druhej strane, takéto schladenie môže byť pre organizmus niektorých psov príliš rýchle, čo nemusí prospievať jeho zdraviu. No ak nemá pes inú možnosť, určite využije aj takúto či inú podlahu. Ak však nemáte inú možnosť, kde by sa psík schladil, takúto podložku určite odporúčam. Je však možné, že práve vášmu psíkovi nebude z nejakého dôvodu vyhovovať. Odporúčam to však vyskúšať. Na trhu je možné nájsť aj chladiace vesty či chladiace obojky. Aj po porade s veterinárom by som toto určite neodporúčal, lebo psovi môžeme aj poškodiť. Napríklad v prípade obojku, kde chlad pôsobí na trapézové svalstvo, na ktoré nie je vždy vhodné pôsobiť chladom kvôli stuhnutiu. Najpodstatnejšie pri týchto výrobkoch je fakt, že pes si nemôže vybrať, kedy sa schladiť chce a kedy naopak nie. Pri podložke sa pes rozhoduje sám a ak by mu to bolo nepríjemné, tak podložku opustí. Pri týchto ostatných výrobkoch to nemusíme správne odhadnúť. Popis zo stránky SuperZoo. Mat, chladiaca podložka pre zvieratá. Vylepšenie zloženia vnútornej výplne, ktoré viac chladí. Pomáha udržať vášho maznáčika v chlade. Je možné použiť obe strany. Bezpečné používanie, ľahká údržba, jednoduché skladovanie, samoaktivujúca vlastnosť. Odolný materiál, netoxický pre zvieratá a okamžitý chladivý efekt. Chladiací madrac určený na ochladenie domácich maznáčikov za teplého počasia. Ideálny aj ako pomôcka pri liečbe zdravotných stavov vyžadujúcich chlad. Obsahuje netoxický chladiací gel, ktorý na svoje fungovanie nevyžaduje kontakt s vodou, mrazom alebo elektrické dobíjanie. Odvádza telesné teplo ležiaceho zvieraťa, ktoré následne vracia späť do vzduchu, odparovaním z oblasti nevyužívanej podložky. To je dôvod, prečo je chladiaca podložka na dotyk studená. Tlakom dochádza k jej aktivácii. K ochladeniu ležiaceho zvieraťa dochádza pozvoľna. Povrch podložky je tvorený nylonovými vláknami, čím je zaistená jej pevnosť a odolnosť. Fairplast, podložka nepremokavá. Ak často cestujete so psom, táto podložka môže dobre poslúžiť ako náhrada za obyčajnú hrubú deku. Je to tenký vankúš, ktorý je prešívaný. Nehrozí teda, že bude ležať úplne na tvrdej zemi. Je dobre využiteľná aj ako poťah do auta, ak potrebujete mať psa na zadných sedadlách alebo v kufri. Samozrejme, cestovný pelech to nenahradí, ale ako omnoho lacnejší variant oproti pelechu, ktorý som recenzoval, miesto obyčajnej deky môže byť fajn. Popis zo stránky SuperZoo. Podložka pre psov Jolly, odolný voči intenzívnemu používaniu, je vyrobený z high-tech tkaniny proti poškriabaniu a je vodoodolný. Vhodný ako podložka do búdy, ako chránič autosedačky pri cestovaní so psom. Všetky vankúše sa ľahko udržiavajú, pretože sa dajú prať v práčke pri nízkej teplote maximálne 30 stupňov Celzia. Weber deka čuchacia červeno-sivá 50x60 cm. V minulosti som písal o rôznych hlavolamoch a interaktívnych hrách pre psy. Takéto hračky či hlavolamy si vieme pripraviť aj sami doma. Samozrejme, rôzne typy hlavolamov a hračiek viete kúpiť aj v predajniach či e-shope spoločnosti SuperZoo. Jednou z možností je aj čuchacia deka. V tomto prípade ide o deku, na ktorej sa nachádza kopec kúskov látky, rôzne akoby strapce, pásiky, do ktorých viete schovať maškrty. Pes ich následne potom hľadá pomocou čuchu. Tým zároveň relaxuje a učí sa trpezlivosti. Určite pri tejto aktivite musí byť pes spokojný, nesmie deku hrísť, trhať, hádzať s ňou či iným spôsobom sa snažiť vyloviť odmenu. Popis zo stránky SuperZoo. Psi a mačky musia dostávať nové fyzické a duševné podnety, aby sa udržali aktívne. Táto rohož genius vďaka svojim okrajom rôznych farieb a dĺžok bude rozhodne príjemnou zábavou
Pre vášho domáceho maznáčika, ktorý si tiež trénuje svoj čuch, bude cítiť výzvu nájsť svoju obľúbenú odmenu, ktorú môžete skryť medzi jedným okrajom a druhým. Rohož Genius je tiež ideálna pre zvieratá, ktoré majú tendenciu príliš rýchlo prehltnúť jedlo a je vhodná pre psov a mačky akejkoľvek veľkosti a veku. Okrem toho, jeho bavlnené dno ponúka stabilitu rohože počas výskumnej činnosti zvieraťa. Pozrite sa dovnútra balíka a objavte niekoľko cenných tipov, ako urobiť výskumnú činnosť ešte atraktívnejšou a interaktívnejšou. Natúreca koža z lososa sušená 25 až 30 cm 150 g. Môj vodiací pes Izzy je alergický na rôzne typy bielkovín a preto nie je veľmi jednoduché nájsť pre neho vhodnú maškrtu. V tomto prípade mám na mysli maškrtu, s ktorou sa dlhšie zabaví a ktorá bude v rámci možností zdravšou alternatívou. Potešilo ma, že v Superzoo som niečo také objavil, a to konkrétne sušenú kožu z lososa. Sú to veľké pásy kože, ktoré ho zabavia aspoň na pár minút. Samozrejme, dávam mu vždy len jeden kus raz za čas, netreba to zbytočne preháňať. Viete si kúpiť aj takéto veľké balenie, ale majú aj menšie balenie s menšími kúskami. Len dávajte pozor, aby sa tú kožu nesnažil pes rýchlo prehltnúť. Samozrejme, že tak veľký kus by len tak neprehltol, musí ju poriadne požuť. No keď sa blíži ku koncu a už je ten kúsok menší, že mu vôjde celý do papule, tak sa o to môže pokúšať. Popis zo stránky Superzoo. Maškrta pre psa aj mačku. 100% prírodný produkt bez konzervantov, dochucovadiel a farbiu. Koža je dobre stráviteľná a je vhodná aj pre psy, aj mačky s potravinovou alergiou. Navyše obsahuje omega-3 a omega-6 mastnej kyseliny, ktoré priaznivo ovplyvňujú kvalitu srsti. Pre svoju dĺžku slúži aj ako žuvacia zábava pre psa. Tieto dlhé kusy pes neprehltne a musí ich žuť, čím precvičuje aj žuvacie svaly. Kožu je tiež možné nastrihať na menšie kúsky pre menších psíkov alebo pre mačičky, ktorým tiež veľmi chutí. Zloženie: sušená koža z lososa. Analýza: tuk 3,6%, bielkoviny 55%, vlhkosť 6%, popol 13%, surová vláknina 0,6%. Balené v uzatvárateľnom vrecku so zipsom. Expirácia a šarža, viď obal. Skladovať v suchu a pri izbovej teplote, nevystavovať priamému slnku. Krajina pôvodu, EÚ. Nie je určená na ľudskú spotrebu. Michal Sihelský. Veterinárne okienko. Bolesti u psov. Už je dávno vedecky dokázané, že psi, rovnako ako my ľudia, môžu mať silné bolesti. Pretože však svoje utrpenie nie vždy vyjadrujú zvukom, rozpoznanie bolesti u psov často nie je na prvý pohľad zjavné. Ako vznikajú bolesti u psa? Aby sme pochopili, ako u psov vzniká bolesť, je najskôr vhodné bližšie sa pozrieť na anatómiu a fyziológiu psa. Nervový systém je rozdelený na dve časti. Centrálny nervový systém, CNS, pozostáva z mozgu a miechy, ktorých úlohou je kontrolovať, spracovávať a sprostredkovať nervové vnemy. Periférny nervový systém, PNS, zahŕňa všetky ostatné nervové povrazce a zakončenia receptory, ktoré inervujú telo mimo CNS. Bolesti sú veľmi zložité zmyslové vnemy a sú symptómom. Keď prídu dráždivé podnety zvonku, napríklad v dôsledku poranenia, alebo zvnútra, napríklad v dôsledku zápalu pankreasu, sú stimulované určité receptory bolesti, ktoré sa volajú nociceptory. Niektoré z nich reagujú iba na tepelné podnety, teplo alebo chlad, zatiaľ čo iné reagujú na chemické, zápaly alebo toxíny, alebo mechanické, poranenia, podnety. Takýto stimul zvyčajne vyvolá podráždenie nervov, ktoré sa potom prenesie do mozgu periférnymi nervovými cestami a miechou. Až v mozgovej kôre sa stimul vyhodnotí a spracuje ako bolesť. Ak pes stále trpí bolestiami, môže dokonca dôjsť k zintenzívneniu pocitu bolesti a nakoniec sa môže vyvinúť pamäť bolesti, ktorá je ťažko liečiteľná. Pretože nie každá bolesť u psa je rovnaká, okrem ich umiestnenia a intenzity sa klasifikujú aj podľa ich trvania. Akútna bolesť. Tento typ bolesti je zvyčajne náhly varovný signál tela. Napríklad, ak pes pri behu na poli zakopne, bolesť sa prejaví v priebehu niekoľkých sekúnd.
Po odstránení príčiny bolesti, bolesť zmizne v priebehu niekoľkých minút alebo hodín. Chronická bolesť. Choroba, ako je napríklad artróza, napríklad kvôli dysplázii lakťa alebo bedrového kĺbu, spôsobuje psom dlhotrvajúcu bolesť. Dôvodom je postupná strata signálneho efektu, ku ktorému dochádza pri akútnej bolesti. Ako môj pes vyjadruje bolesť? Ak vás pes šliapne na črep alebo hrdzavý klinec, bolesť zvyčajne prejaví hlasným zavitím, stiahnutím chvosta a náhlym krívaním. Často ostane však bolesť skrytá, pretože psi ju nie vždy prejavia kňučaním alebo zavíjaním. Je preto o to dôležitejšie, aby ste sa naučili posúdiť zdravotný stav vášho psa na základe jeho správania, výrazu a pohybov. Medzi najťažšie príznaky bolesti u psov patria nasledujúce zmeny v správaní. Náhly strach, zvýšená agresivita, stiahnutie sa a zvýšený nepokoj, citlivosť na dotyk. Ubolené psy tiež často vykazujú ďalšie nešpecifické príznaky, ako sú známky vyčerpania, napríklad únava alebo nechuť k pohybu, znížená chuť do jedla a nechuť sa hrať. Správna terapia proti bolesti. Každá terapia bolesti sa zameriava na prevenciu rozvoja pamäti bolesti. To je veľmi dôležité, aby sa opakujúce bolesti u psa nepremenili na chronické bolesti. Bohužiaľ, často nestačí liečiť len príčinu bolesti. Preto sa vo veterinárnom lekárstve rozlišuje medzi kauzuálnou liečbou základnej príčiny a symptomatickou liečbou prostredníctvom podporných opatrení. Kauzálna terapia. Niektoré choroby si vyžadujú chirurgický zákrok na odstránenie príčiny bolesti. Patrí sem napríklad pretrhnutie predného skríženého väzu kolena alebo prolaps medzistavcových platničiek. Symptomatická terapia. Príznak bolesti ako taký je možné zmierniť pomocou rôznych liekov proti bolesti. Výber protizápalového lieku závisí od typu a rozsahu bolesti. Ak perorálne podanie nie je dostačujúce, príznaky bolesti sa dajú dodatočne zmierniť lokálnymi anestetikami. Ochorenia svalov a kĺbov u psov si v niektorých prípadoch ďalej vyžadujú dlhodobú fyzioterapiu, ktorá zmierňuje bolestivé napätie svalov. Už niekoľko rokov sa v prípade neúspešnej liečby bolesti pri ortopedických ochoreniach, napríklad pri artróze, ponúka ožarovanie, tak ako aj v humánnej medicíne. Na rozdiel od radioterapie v prípade nádorových ochorení sa používa iba nízka radiačná dávka. Vedie preto k vedľajším účinkom iba v niekoľkých prípadoch. Ako zabrániť bolestiam počas a po operácii? Ak má váš pes podstúpiť operáciu, vopred mu bude podaný liek proti bolesti. Cieľom podania lieku je zmierniť silné bolesti psa počas operácie a po prebudení z anestézie. Mnoho veterinárnych lekárov navyše používa lokálnu anestéziu, čo je lokálne znecitlivenie, ktorá zabraňuje vzniku bolesti v konkrétnej oblasti tela. To sa vykonáva injekčným podaním lokálneho anestetika do príslušnej oblasti kože alebo do lokálneho inervujúceho nervového povrazcu. Aj po operácii mnoho psov naďalej dostáva lieky proti bolesti, ktoré môže majiteľ psa v závislosti od závažnosti zákroku psovi orálne podať počas niekoľkých dní alebo týždňov. Pri malých zákrokoch sa zvyčajne jedná o tzv. Nesteroidné protizápalové lieky, napríklad karprofen, meloxikam, zatiaľ čo opioidy ako levometadon alebo buprenorfin sa často používajú po závažných zákrokoch. Zdroj: Franciska G., veterinár. Dejiny sveta v 50 psoch. Ententíky, dva mopslíky. Ako raz jeden pes zabránil atentátu na grófa. Mops, Holandsko, 16. storočie. V 16. storočí vládli v Holandsku Habsburgovci, konkrétne Filip II., habsburský kráľ Španielska, a Holandiania už začínali mať španielske nadvlády plné zuby. 17 provincií, ako sa vtedy nazývalo územie dnešného Holandska, bol veľmi bohatý útvar a musel totiž španielským panovníkom odvádzať vysoké dane. Obyvatelia zároveň trpeli Filipovou tyranskou oddanosťou katolíckej viere a kvôli starému dobrému kresťanskému obracaniu sa na vieru skrz vraždu. Na sever dorazila španielská inkvizícia a začala popravovať za kacírstvo ako protestantov, tak aj katolíkov, ktorí sa nesprávali ako katolíci v dostatočnej miere. Mnohí zástupcovia šľachty s vraždením pre kresťanstvo nesúhlasili,
Zčasti preto, že boli slušní ľudia, ale tiež preto, že patrili ku kalvinistom a nechceli sa nechať zavraždiť. Do tejto skupiny sa radili aj William Oranžský, známy tiež ako William Mlčanlivý. Keď sa William za svoj náboženský disent a odmietanie španielskej nadvlády dostal do hľadáčika inkvizície, ušiel do Svätej ríše rímskej, kde zhromaždil armádu, ktorú potom viedol proti Španielom v boji o nadvládu nad 17 provinciami. A tak začala holandská revolúcia a 80-ročná vojna. William viedol pirátov prezývaných morskí žobráci v nájazdoch na španielske námorníctvo, pričom sa mu podarilo dobiť späť holandské mestá. Stratégiu aliancie s pirátmi si vo vlastnej vojne proti Španielsku rýchlo osvojila aj kráľovna Alžbeta I. K revolúcii sa rýchlo vo veľkom pripojili samotní Holandiania, povzbudení úspechmi Williama a jeho partičky. V roku 1581 vyhlásilo 17 provincií nezávislosť od Španielska a v roku 1588 vyhlásili Republiku Spojených provincií holandských. To Holandianom umožnilo obchodnú expanziu, ktorá viedla k založeniu holandskej východoindickej spoločnosti, čo viedlo k vzniku strednej triedy v Holandsku, čo viedlo k historicky prvej zaznamenanej ekonomickej bubline. Teraz ale predbieham. Dejiny fungujú ako reťazová reakcia, sú tak vzrušujúce. My sa ale bavíme o psoch. William, takisto ako väčšina zástupcov vtedajšej európskej šľachty, mal mnoho psov. Niektoré na lov, menšie potom ako domácich spoločníkov. Svoje psy bežne brával do vojenských táborov, kde mu robili spoločnosť vo veliteľskom stane. Nešlo o vojnové psy, akými boli mastifovia, konkistadorov. Mali mu prinášať útechu po bitke. Jedným z jeho najobľúbenejších psích priateľov bol mops menom Pompej. Jednej noci v Herminge behom obliehania mosov sa do holandského tábora vplížil španielský zabijak s cieľom Williama zabiť v spánku. Zatiaľ, čo si William pochrapoval v blaženej nevedomosti, započul Pompej cudziu osobu, plížiacu sa k stanu, a začal zúrivo štekať a skákať pánovi po tvári. Nikdy sa už nedozvieme, či štekal kvôli nebezpečenstvu alebo potenciálnemu novému kamarátovi. Každopádne ale Williama prebudil a ten tak atentátu unikol. Len o 2 roky neskôr však Williama prekvapil a zabil iný vrah v jeho dome v Delfte. Pompej, zdrvený žiaľom zo smrti svojho pána, zomrel len 3 dni po ňom. Na Williamovom hrobe v kostole svätej Uršuly v Delfte je vyzdobený, ako leží pri pánových nohách. Williamovi potomkovia zostali mopslíkom verní aj po jeho smrti a mops sa stal oficiálnym psím plemenom Oranžskej dynastie. Keď sa potomok Williama Mlčenlivého, William III, stal vďaka zväzku s Máriou II spoluvlastníkom Anglicka, zúčastnili sa ich mopsej korunovácie, vyparádení za matovými stuhami. Áno, život mopsa si nevyberieš, chlape, musí si vybrať on teba. Pár štekov naviac. Hromadné označenie pre svorku mopsov je brblanec. Okolo roku 1740 založili rímski katolíci tajné zoskupenie s názvom Rád Mopsa. Šlo v zásade o alternatívu k slobodným murárom, ktorých pápež katolíkom zakázal. Členovia museli dokázať svoju poddanosť tak, že poboskali veľkého mopsa pod chvost. Veľký mops bol vďaka Bohu socha, ale aj tak fujky. Členovia ďalej nosili psie obojky, pred vstupom do klubu škrabali na dvere a niekedy aj štekali. Skupina nakoniec zanikla, ale vezmite jed na to, že román Dana Browna, v ktorom sa Robert Langdon vydáva hľadať pozostatky rádu mopsa, by som si určite rada prečítala. Chrt Urian. Pes, ktorý si ukusol z katolíckej cirkvi. Greyhound, anglický chrt, Rím a Anglicko, 20. roky 16. storočia. Takmer každý pozná Henricha VIII. Kvôli jedinému. Ženám. Prevažne tým popraveným. Pokiaľ o ňom viete ešte niečo ďalšie, je to najskôr to, že jeho zvyk oženiť sa a potom nechať manželku zoťať viedol k tomu, že sa Anglicko rozišlo s katolíkmi a k založeniu anglikánskej cirkvi. Čo určite neviete, je fakt, že nebyť jedného konkrétneho psa, k odlúčeniu cirkvi a štátu by najskôr nikdy nedošlo. Aby sme vás uviedli do deja, práve skončila vojna rúží.
Richard III., ktorému sa nepodarilo zobchodovať kráľovstvo zákonne, padol v roku 1485 v bitke pri Bosforte, čím ukončil najbanálnejšiu vojnu všetkých dôb, motajúci sa okolo otázky, či má na anglický trón legitímne dedičské právo dynastia Yorkov alebo dynastia Lancasterov. Na scéne sa objavila nová dynastia – Tudorovci. Henrich VII. Zasadol na trón a nepretržite vybudoval silnú dynastiu. S ňou si nebolo radno zahrávať. Docielil to aj tým, že podpísal pakt s Aragóniou, čo je oblasť v Španielsku, a nie postava s pána prsteňou. V nej došlo k dohode o zväzku Kataríny Aragónskej a Henrichovo syna Artúra. Určite ste si mysleli, že najlepšieho Henrichovo syna, Henricha VIII., že áno. Vydržte, dôjde aj na neho. Artúr krátko po svadbe zomrel a navždy tak pripravil Anglicko o možnosť, aby na ich tróne zasadol ozajstný kráľ Artuš. Henrich VII. Začal snahe udržať zmluvu s Aragóncami, prehovárať Katarínu, aby sa vydala aj za jeho druhého syna, taktiež menom H. Tu ho máme. Jediným problémom sa tak stala skutočnosť, že cirkev považovala zväzok s bratovou vdovou za nezákonný. Lenže potom Henrich VII. Zomrel a potreba nájsť nového kráľa a kráľovnu viedla k ohnutiu pravidiel. Syn Henrich si vzal Katarínu, čím sa z neho stal kráľ Henrich VIII. A z nej kráľovna Katarína Aragónska. Henrich túžil po kariére kráľa vojnového hrdinu. Nemal čas na blbosti typu starať sa o výber daní. Skutoční králi bojovali. Zatiaľ, čo si to kto vie prečo rozdával s Francúzskom, poveril vedením Anglicka Thomasa Wolseyho. Ten si nakoniec vybudoval takú moc, že sa mu začalo hovoriť Alter Rex, čo znamená druhý kráľ. Ale ani Wolsey nedokázal vyriešiť všetky Henrichove domáce problémy. Hlavne tie v spálni. Katarína porodila 5 detí, z ktorých len jedno nezomrelo. A naviac z neho vyrástlo tupé, nepoužiteľné dievča, neschopné podediť kráľovské schopnosti. Ach, história, tý sexistická dievka. Henrich dospel k presvedčeniu, že odoprením mužského dediča ho Boh trestá za nelegitímne manželstvo a že vzhľadom k tomu, že zväzok ani nikdy legitímny nebol, nemusí ani dôjsť k rozvodu. Stačí ho anulovať. K takému načasovaniu mohla najviac prispieť aj skutočnosť, že sa v tej dobe Henrich príliš fyzicky zblížil s jednou z Kataríniných dvorných dám, Annou Boleynovou. K anulácii zväzku potreboval Henrich zvolenie pápeža. To bude v pohode, prehlasoval Henrich. Pápež ma miluje. Nariadil svojmu kráľovskému puclekovi, šťastnou zhodou náhod, zároveň pápežovmu najlepšiemu kamošovi, Wolseymu, aby odišiel do Ríma a celú záležitosť vyriešil. A Wolsey si zo sebou vzal jedného ukrutného šikulu svojho chrta Uriana. Greyhoundi, anglickí chrti, sú najstaršou dodnes existujúcou čerstokrvnou rasou. Pochádzajú zo starovekého Egypta a objavujú sa v gréckej a rímskej mytológii aj v Biblii. Všetky súčasné lovecké plemená, ktoré využívajú glovu zrak namiesto čuchu, pochádzajú z greyhoundu. V Európe mohli až do 18. storočia greyhoundov vlastniť len šľachtici, medzi ktorých patril aj náš kamarát Wolsey. Uriana z nejakého dôvodu nielenže odviezli až do Ríma, ale pozvali ho aj na Wolseyho audienciu u pápeža. Vďaka čomu sa cítim o niečo menej ako extra biela dámička vo chvíli, keď trvám na tom, že mám právo vziať si psa do obľúbeného butiku. Stretnutie začalo symbolickým ceremoniálom, pri ktorom pápež vytrčil bosú nohu a vol si ju mal poboskať. Urian viac menej nadobudol podozrenie, že jeho pánovi hrozí kopanec, ujma pápežovou neobľúbenou vôňou a začal ho brániť. Kým mohol Wolsey poboskať pontifikovi prsty, vrhol sa Urian vpred a pápeža do nohy uhryzol. Stretnutie v tú chvíľu nabralo zlý smer. Wolsey bol poslaný späť do Anglicka bez povolenej anulácie. Napriek tomu, že Urianova nevychovanosť mohla byť poslednou kvapkou, ďalším významným dôvodom pre pápežovo odmietnutie súhlasiť so zrušením zväzku mohol byť aj rímsky cisár Karol V. Karol sa zmocnil Ríma a čírou náhodou bol taktiež synovcom našej kamarátky kráľovny Kataríny Aragónskej. Mal totiž vlastný záujem na tom udržať ju na anglickom tróne. Henrich VIII. Wolseyho okamžite vyrazil. Menoval naviac nového arcibiskupa Canterburského, a to po celej rade príjmacích pohovorov, ktoré zostavili v zásade z jedinej otázky. Prehlásiš moje manželstvo s Katarínou za neplatné?
Ako náhle ho nový arcibiskup oficiálne pred Bohom prehlasil za slobodného, oženil sa s Annou. Zčasti aj preto, že bola tak trochu tehotná a pokiaľ by čakala chlapca, bolo by dobre poistiť, aby sa nenarodil mimo manželský zväzok. Na čo pápež Henricha exkomunikoval? Na čo si z toho Henrich robil len tak holubník? Jedine Urianové uhryznutie viedlo k rade udalostí, ktoré zmenili svet. Henrich prehlásil, že ho katolícka cirkev nemôže vyraziť, pretože odišiel sám a že si zaslúži vlastnú cirkev, anglikánsku. Anglický parlament rozchod s Rímom uvítal, z časti preto, že si robil záľusk na jeho porciu statkov a moci. Vďaka rozpusteniu kláštorov v roku 1593 došlo k presunu obrovského podielu cirkevných peňazí a pozemkov do rúk vlády, čo znamenalo najväčšie zoštátnenie pôdy v moderných dejinách. Obecná šľachta posilnila svoj vplyv. Vydala niekoľko listín, v ktorých menovala Henricha do čela cirkvi, vyštvala katolíkov do ilegality a akýkoľvek nesúhlas označila za zradu. Katarínina jediná dcéra Mária bola prehlásená za nemanželskú a Henrichov zväzok s Annou a jej potenciálnymi potomkami za jediné veci, na ktorých záleží. Nie je možné prehlásiť, že rozlúčenie medzi anglickou a katolíckou cirkvou spôsobila jediná žiadosť o rozvod. Semeno rozchodu bolo zasiaté takmer 100 rokov predtým, než k nemu došlo. Vďaka vynálezu kníh tlače, umožňujúcemu masové rozšírenie náboženských textov, aj spôsobom mužov ako Martin Luther a Desiderius Erasmus, požadujúcich reformáciu cirkvi, sa Anglicko takisto ako celý zvyšok Európy nachádzalo vo víre náboženských zmien. Ale kto vie, ako dlho by to ešte trvalo, nebyť jedného mocného Urianovho uhryznutia. Pár štekov naviac. V súlade s knutovými zákonmi, vydanými v Anglicku okolo roku 1014, mohol byť ktokoľvek zodpovedný za smrť Greyhounda popravený. Greyhoundi boli vyšľachtení k pretekaniu a dokážu vyvinúť rýchlosť až 60 km za hodinu. Michal Sihelský, zdroj Mackenzie Lee, The History of the World in 50 Dogs. Z archívu magazínu. Pozdravujem vás, načúvači, svetovo azda najznámejšieho časopisu Vodiaci pes. Ja, písateľka Toska, a niečo rozpoviem o týždni plnom zážitkov. Prievidza sa stala dejiskom tohtoročného stretnutia psíčkarov, psíkov a všetkých tých, ktorí sa nám chceli miešať do remesla. Zážitkom bola už len cesta na miesto určenia. Slovo púšť nedaleko Prievidze vo mne vyvolával pocit sucha a trápenia. A nemýlila som sa. Sucho v ústach, prepotené trička a utrápené tváre sa objavili, keď sme po 5-hodinovej ceste ďalšiu hodinu blúdili po Prievidzi a jej okolí. Po prechode niekoľko perfektne označených kruhových objazdov sme sa ocitli na nejakom sídlisku, hneď na to pred zoo v Bojniciach, no keď po pol hodine sme boli opäť na tom istom sídlisku a o ďalších 10 minút nám už ponúkali lístok do Bojnického zámku, nebolo všetko jedno ani mne. Veď tam straší a ja sa duchov bojím. Nakoniec po 5-minútovom modlení nám nebesa zoslali spásu. Objavil sa ochotný, akože ináč psíčkar, ktorý v rámci obedňajšej rozcvičky so svojím psom prebehol kilometer pred našim autom k najbližšiemu objazdu a ukázal nám púšť s veľkým P. No a v tom meste mám ja vodiť, keď tu blúdia aj dvojnoháči. Samotná púšť nebola až taká zapúšťovaná, ale tie lesy sa mi celkom páčili a tak som sa celkom ochotne začala zvítavať s účastníkmi, ktorí sa už odblúdili. Bola som trochu sklamaná, že tradiční účastníci, stará garda, sa stenšila a prišli len štyria psíčkari, ale staronoví čakatelia, ktorých si pamätám z minulého roka, prišli všetci. No hlavne prišlo veľa štvornohých kamarátov. S jedným krásavcom, Dinom, som si hneď v ten deň padla do oka. Prvý raz mi vadila moja sterilizácia. Ale čo už, aj platonická láska je láska, hlavne, že si aj teraz počase občas napíšeme. Prišlo aj mnoho nových cvičiteľiek, po ktorých by určite môj pán aj pokukoval, ale našťastie nič nevidí a ohmatať sa mu dám len ja. Aj to len vtedy, keď kontroluje, či nemám na sebe kliešťaka jedného parazitného. Prišla aj naša najvyššia, teda samotná šéfka výcvikovej školy, vraj školiť a preškoliť všetko, čo sa dá. A dalo sa. Budíček už o 6. Keď sa najlepšie spí. Povinnosť ostať na izbe v čase podávania stravy, keď práve tamto najlepšie vonia. Dopoludnejší a popoludnejší tréning,
Ani, ako sa hovorí, na dva riadky som si očká nemohla zavrieť. Ešte, že mi rande s mojim kamošom nezarazili. V takomto duchu sa nieslo nasledujúcich 6 dní. Striedali sa chvíľky pokojnejšie s nervóznejšími, dni smutnejšie s veselšími. Chvíľ, ktoré pripomínali akcie v Perskom zálive pod označením Púštna búrka, ale našťastie nebolo veľa. A tak prevládali chvíle malebného púštneho orientu. Jedno, čo sa mi páčilo, bola zábudlivosť šéfky a tak sa toho roku nemeralo ani vážilo. No, ohmatával ma akýsi cudzí človek, ktorého slová sa mi vôbec nepáčili. Vraj by som mohla trocha schudnúť. No, to by ma už nebolo vidieť spoza bielej palice a keby som si sadla na 1 euro, tak 90 centov by ešte vykukovalo. Všimli ste si, aj ja napredujem s dobou a na koruny už vôbec nemyslím. No rozprávalo sa o granulkách a všeobecne o jedle a tak sa mi nakoniec ten cudzinec začal aj pozdávať. Navyše, keď to bol kamarát môjho veterinára, ktorý ma vždy pochváli a aj patrične odmení pri každej návšteve. Prišiel aj tradičný deň T, teda Tesco deň. Chvíľa, keď sa v jednom obchodnom dome sedí na kávičke, niečo rozpráva, fotí a tak ďalej. Vraj najdôležitejšie na tom je, že sa odovzdáva veľký šek a predvádza sa naša práca. No to už mi je, chodiť okolo regálov vpravo, vľavo a nič nekúpiť. Toho roku však mojim smutnúčkým očkám jeden ozajstný kamarát neodolal. Bol to čakateľ Jurko, ktorého som spracovala presne podľa mojich predstáv. Práve držal v ruke loptičku na šnúrke, keď som podišla k nemu a nahodila pohľad žobráčika a tíško riekla. Jurko, veď ja som v živote nejakú hračku ešte nedostala, a keby si vedel, ako ma týrajú hladom. A vyšlo to. V zápäti som mala loptičku a jednu psiu dobrotu. Len keby tam práve v tom čase nebol aj môj pán, možno by toho bolo aj viac. Ale rázne, už viac nie, zastavilo moje potešenie. A tak Tesco deň má veľa kladných stránok pre všetkých zúčastnených. V jeden večer nám šéfstvo pripravilo aj opekačku. Ako by mali naši páni málo. Veď sa tam len prejedali, napchávali a my, psie dušičky nevinné, nič. Opekačka priniesla veľmi nebezpečnú chorobu zvanú slintačka, keďže, ak sa dvojnohé stvorenia napchávali voňavou slaninkou, štvornoháči slintali. Sliny tiekli potokom. Mnohé dušičky to vzdali asi v polovičke, no ja patrím medzi vytrvalcov a počkám si s malou modlitbičkou začínajúcom slovami: Pane Bože, daj, aby mu aspoň kúsok vypadol a ja som bola rýchlejšia než jeho ruky. Keďže moje slová boli vyslyšané a pánovi akože náhodou kúsok vypadol priamo pred môj ňufáčik, zmusla som si aj ja. Veď akože sa dá takémuto pokušeniu odolať? Celoročného pôstu už bolo akurát dosť. Pripravovala sa ešte aj tombola. Samozrejme so všetkým, čo k tomu patrí, no nečakaná rodinná udalosť naše radostné očakávania prerušila. Nič si z toho nerobím, pretože aj tak by ma asi na tom bolu nezobrali so sebou. Rýchla rozlúčka na parkovisku, sľuby, že si aspoň napíšeme a že sa aj o rok stretneme v plnom počte a hlavne v plnom zdraví, pomaly ukončovali náš pobyt na Prievidskej púšti. Stihla som sa rozlúčiť aj s mojim novým kamarátom Dinkom a počas intenzívneho ožužľávania ušiek sme si sľubovali, že počas roka sa budeme správať tak, aby nás naši páni zobrali na budúcoročné sústredenie opäť so sebou. Nakoniec šofér zavelil nasadať a vyštartovalo sa na spiatočnú cestu. 270 kilometrov a hlavne blúdenie po Prievidzi nie je žiadna maličkosť. A slová sa naplnili. Jazdu v kruhovom objazde sme si precvičovali zodpovedne asi 3 štvrte hodinky. Niektoré objazdy sme si prešli aj 3-krát. Skutočná púšť má oproti tomu orientačnosť záchytných bodov oveľa viac a toľko by sme určite neblúdili. Že by sme si dali stretnutie o rok na Sahare? Lúči sa s vami precvičená a hlavne poblúdená, no nezabudnutá Toska. Z kuchyne pre psy. Ak ste ten typ človeka, ktorý sa rád zvrta v kuchyni a s láskou pripravuje zdravé jedlá pre členov svojej rodiny, mám pre vás na záver magazínu niekoľko zaujímavých receptov na pečenie kuláčikov pre vašich vďačných štvornohých miláčikov, ktorí nimi určite nepohrdnú, ani keby nemali práve tie najkrajšie tvary, dôležité však je, aby im krásne voňali. Výroba domácich sušienok má jednu hlavnú výhodu. Viete, čo v nich je.
Veľa priemyslovo vyrábaných psích sušienok a maškrt obsahuje farbivá a konzervačné látky alebo dokonca cukor. Takže všetky veci, ktoré pes vlastne nepotrebuje a ktoré sú pre neho nezdravé. Ak sa sami pustíte do pečenia, vyberiete si, z ktorých ingrediencií sušienky pre vášho miláčika vyrobíte. Napokon, vy sami najlepšie viete, čo má váš pes rád a aké potraviny dobre znáša. Ďalšia výhoda? Ušetríte, pretože náklady na suroviny zvyčajne nie sú vysoké, hlavne preto, že pravdepodobne máte väčšinu z nich doma. Pokiaľ ide o suroviny, neexistujú takmer žiadne limity, za predpokladu, že používate suroviny, ktoré váš pes dobre znáša. Cukor, čokoláda alebo hrozienka sú samozrejme tabu. Najlepšie je používať prísady, ktoré majú aj výživovú hodnotu. Môžete tak podávať svojmu miláčikovi maškrty s čistým svedomím. Samozrejme vždy s mierou. Celozrná múka, vajcia, zemiaky, mrkva, špenát, ovsené vločky, smotanový syr, tvároch alebo hovädzí vývar. Recepty na psie sušienky sú rovnako rozmanité ako suroviny. Môžete pripraviť maškrty aj s mesom či rybami. Najlepšie je použiť mleté meso alebo jemné rybie filé, ktoré namixujete a spracujete na cesto. Pečenie psích sušienok je jednoduchšie, ako ste si mysleli. Ak už máte nejaké skúsenosti s prípravou krmiva pre psy, napríklad ak používate metódu barf, rýchlo zistíte, ktoré suroviny môžete do sušienok používať a skombinovať. Ale aj v prípade, že krmíte svojho psa hotovým suchým alebo vlhkým krmivom, je príprava psích keksov dobrým začiatkom, ako sa viac výživou vášho psa zaoberať a vyskúšať si domácu prípravu stravy. Po jednej alebo dvoch skúšobných prípravách vám to pôjde samo a váš pes bude novými domácimi maškrtami určite úplne nadšený. Sviečkové tyčinky. Potrebujeme 1 petržlen, 2 väčšie mrkvy, 2 polievkové lyžice ovsených vločiek, 220 ml uvareného rozmixovaného mesa, 1 vajíčko, 30 g kuskusu. Postup. Petržlen a mrkvu uvaríme. Keď vychladne, tak rozmixujeme na pastu. Následne pridáme vajíčko a rozmixované vločky. Vločky rozmixujeme na múku. Pridáme meso a uvarený kuskus, tak aby cesto nebolo príliš riedke ani príliš tuhé. Zmes rozotrieme do formy a pečieme 25 minút na 180 stupňov Celzia. A ide sa odmeňovať. Tekvicové donutky. Potrebujeme polovicu tekvice, napríklad tekvice Hokkaido, 2 vajíčka, 1 hrnček ovsených vločiek, 1 maličkú lyžičku medu, 5 až 10 lyžic vody z uvarenej tekvice. Postup. Tekvicu uvaríme. Keď vychladne, tak ju rozmixujeme na pastu. Následne pridáme vajíčko a medík. Vločky rozmixujeme na múku a pridáme do cesta. Pridáme vývar z tekvice 5 až 10 lyžic tak, aby cesto nebolo príliš riedke ani príliš tuhé. Zmes rozotrieme do formy a pečieme na 170 stupňoch Celzia 30 minút. A ide sa odmeňovať. Milé poslucháčky, milí poslucháči, milí priatelia. Počúvali ste druhé tohtoročné číslo zvukového magazínu Vodiaci pes. Vydanie tohto čísla zvukového magazínu Vodiaci pes finančne podporilo Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny. Do počutia.